Toto leto bolo všelijaké. Niekomu vadili veľké horúčavy, inému vadili veľké zmeny teplôt. Ľudia sú už rôzni, nikomu nevyhoviete. Jedno je však jasné, že teploty tohto leta veľmi vyhovovali hadom. Dokonca sa premnožili na takých lokalitách, kde predtým po nich ani nechýrovali. Hady. Tvory, ktoré sa odjakživa s ľuďmi nie veľmi znášajú. Už Biblia posunula toto zviera na najnižší stupeň zatratenia. V našich zemepisných šírkach sa s týmto plazom až tak často nestretávame. Aspoň donedávna tomu tak bolo. Čo sa však dialo koncom tohoto leta v Petržalke, ale aj v iných častiach Bratislavy, vyrazilo mnohým dych. V niektorých bytoch sa vyskytlo v jednom momente až vyše 10 hadov. Viac sa dozviete z ďalšej reportáže. Pozrite, keby som mal ja, alebo niekto od nás chodiť do každého bytu, kde nám nahlásia hada, tak iné nerobíme, len od rána do večera chodíme po bytoch. Však to nejde. No dobré, a neskúsili ste spoluprácu s dákou veterinárnou stanicou? Pozrite, buď úplne odmietli, alebo si vypýtali také peniaze, že na to my naozaj nemáme. S takouto situáciou nikto nerátal a tak samozrejme na to nie sú ani vyčlenené peniaze. Áno? Keď sa bude takýto stav opakovať 2-3 roky, tak potom si možno niekto uvedomí, že treba nejaké peniaze na riešenie tohto problému. Ibaže to musí najprv niekto navrhnúť, potom to musí niekto odhlasovať a schváliť a potom sa ešte musia nájsť nejaké peniaze. Áno? No ale momentálne však to viete sám, je plno iných problémov, takže ja tú situáciu nevidím veľmi ružovo. Bol som aj na domovej správe za pánom Nemcom, no oni ma tam vysmieli, oni mi povedali, že dnes má v Petržalke hada každý. No a na koľkatom poschodí bývate? Na 8. A to je najvyššie? Je najvyššie poschodie. No a kde sa vám tu tie hady objavili? Odkiaľ vyliezajú? Prvýkrát začali chodiť cez WC. Aha, a koľko ich bolo už dodnes tých hadov? Máte ich nejak spočítané? Ja už som to ani nerátal, lebo ich neurekom a zo začiatku to bolo ako dosť hororové, no ale dneska sa s tým deti hrajú, no podívajte sa. Miško, poď sem. No a čo s tým mienite robiť s týmito hadmi? No tak teraz sme si už celkom zvykli, no tak zatiaľ pokiaľ z toho deti majú zábavu, neviem. No a neexistujú také rezervy, z ktorých by sa dalo čerpať v takýchto akutných prípadoch? Naše rezervy sa minuli ešte v marci. No a naozaj ide o také veľké sumy, že by to nemohol bytový podnik pokryť? Pozrite sa, za odstránenie jedného hada z bytu si naúčtuje veterinárna ošetrovňa v priemere takých 500 korún. Denne nám sem hlásia 10 až 12 takýchto prípadov, hej? A takýto stav trvá už 2 týždne. Takže to si ľahko vyrátate, že koľko je to peňazí už v tomto, ako k dnešnému dňu, hej? A to vôbec nevyzerá, že to nejak klesá. Skôr naopak, toto bude trvať ešte minimálne taký mesiac. Takže to sú naozaj také financie, že to sa nedá. Ja to opäť pripomínam, nevidím veľmi ružovo. Budete sa ďalej sťažovať a žiadať o pomoc? Nie, naša rodina už rezignovala, pomôžeme si sami. No a keby si túto sumu platili nájomcovia, bytový podnik by bol len akýmsi sprostredkovateľom služieb veterinárnej stanice? Viete, to by sa nám nájomníci začali oháňať svojimi právami a nakoniec by to skončilo tak, že každý radšej chytí milého hada, vyhodí ho von oknom, ako by mal platiť 500 korún, hej? Aj keby to bola, ja neviem, dretenica. Boli by ste ochotní zaplatiť dákej službe za to, že by vám odstránila hada z domu? No nie som ochotný platiť nikomu, žiadnej službe, ani domovej správe, ani nikomu. Ja som to nezapričinil. Odkiaľ sa to tu bere, nech to kanalizácie, nech sa o to postarajú kompetentní. Kto to zapričinil a neviem, buď to budeme vyhadzovať z okna, alebo neviem čo s tým. No dobre, to vyhodíte z okna von, to vleze do kanalizácie a stále ten istý kolobek, vráti sa to naspäť. Čo s tým potom, keď tých hadov tu bude toľko, že nebudete mať kde v byte chodiť? No, tak keď sa s tým deti dosť pohrajú, tak to asi začnem predávať. No čo dodať? Na jednej strane ironický prístup a neochota bytového podniku k problému obyvateľstva, no a na druhej strane obyvatelia v bytoch s hadmi a samé problémy. Čo vám poradiť a hlavne vám, ktorí bývate na najvyšších poschodiach? Zaobstarajte si dáku tú literatúru o hadoch a buďte v strehu. Naša relácia vznikla preto, aby sme vám mohli pomôcť riešiť problémy, s ktorými vás inde buď vysmejú, alebo pošlú kade ľahšie. V našom prípade nič lepšie nepomôže, ako dať komplexný obraz o živote hadov. Preto som si pozval herpetológa. S hadmi sa musíme oboznámiť. V našich podmienkách žijú 3 druhy hadov. Neškodný slepúch, užovky a niekedy nebezpečné vretenice. Ak sme prinútení hadov odchytiť, musíme si na to pripraviť pomôcky.
Je to palička s rásochou, ktorá nám slúži na to, aby sme pevne uchopili hlavu hada a pomocou gumenej rukavice dali hada do textilného vrecúška. Nemali by sme používať igelitové vrecúško, pretože aj keď je nám had niektorým ľuďom nesympatický, mohlo by dojsť k uduseniu. Čo v prípade, keď nás had pohryzie? Je to nepríjemná situácia, vtedy musíme stiahnuť miesto medzi pohryznutím a srdcom a privolať rýchlu lekárskú pomoc a dezinfekcia nikdy nezaškodí. Vrtáva mi to v hlave, prečo sa hady vyskytujú na tých najvyšších poschodiach? To vyplýva z prirodzenej vlastnosti hadov, že z temného prostredia sa pohybujú rovno do miesta svetlého, slnečného. A tým je vysvetlené, prečo sa vyskytujú na najvyšších poschodiach alebo priestoroch panelákov. Takže nám nezostáva nič iné, aby sme si zvykli na hadov, tak ako si hady zvykli na nás, aby sme túto symbiózu využili. Salóny krásy, plastická chirurgia alebo ústav lekárskej kozmetiky. To sú všetko inštitúcie, ktoré vy, milé dámy, asi dobre poznáte. Ale viete, že existuje v Bratislave salón Bist, čo vo voľnom preklade znamená salón škaredosti. Do takéhoto salónu príde mladá, krásna a hlavne príťažlivá žena, no a vyjde von z neho škaredá, jemne alebo totálne nepríťažlivá oštara. Podľa toho, koľko si zaplatí. Teraz si asi kladiete otázku, kto pre Boha už do takéhoto salónu príde. Beast v preklade znamená škaredý. Verili by ste, že existuje žena, ktorá by chcela byť škaredá? My sme tomu tiež nechceli veriť, až kým sme sa aj s našimi kamerami nevybrali do jedného salónu, ktorý je jediný tohoto druhu v Európe. Bláznivý nápad mladej podnikateľky, ktorému sa najskôr všetci smiali, priniesol tejto dáme už zisk 670 000 korún. A to je v prevádzke len 4 mesiace. Takže väčšinou ide o ženy a dievčatá, ktoré sa chcú pomstiť svojim manželom, partnerom a milencom. No a potom ďalšou kategóriou sú ženy, ktoré kvôli svojej kráse trpia celý život. Teraz by som prešla k tým operáciám, ktoré vykonávame. Tie sa tiež dajú zaradiť do niekoľkých kategórií. Medzi tie najjemnejšie operácie, ktoré vykonávame, patrí nalepovanie bradavíc. Nech sa páči, tu sa aj môžete pozrieť. Ženy si môžu vybrať, akú veľkosť chcú a samozrejme aj miesto, kde chcú túto bradavicu umiestniť. Do druhej kategórie operácií, tých náročnejších, patrí v súčasnosti už implantácia chlbkov do nosa, implantácia chlbkov do ucha, potom implantácia fúzikov. Tie fúziky môžeme tiež spraviť buď jemné alebo drsné, podľa toho, čo zákazníčka potrebuje. No a medzi tie najzávažnejšie a najnáročnejšie zákroky, ktoré robíme, to sú teda tie chirurgické zákroky. No a tu môžeme zákazníčke poskytnúť jazvu na tvár, ktorá môže byť tiež rezná, môže to byť len steh, alebo môže to byť bodná rana. Ďalej môžeme tiež uskutočniť odstávanie uší, môžeme zväčšiť alebo zakriviť nos. V súčasnosti veľmi obľúbeným je umelý predkus, tiež skracujeme žúvací sval. No a veľmi náročnou operáciou je ovisnutie prsníkov, ovisnutie sedacieho svalu, potom je to implantácia tukových vankúšikov. Tieto tukové vankúšiky dávame buď do brúška, alebo tiež do sedacieho svalu. No, potom je to zráskavenie kože a tiež veľmi obľúbenou je vytvorenie popáleniny na tom mieste, kde si zákazníčka žela, no ale najväčší účinok to má na tvári. Ja som dnes večer pozvaná na party, budú tam manželovi, kolegovia a nadriadení, všetci známi. Dohodli sme sa, že sa stretneme až na mieste, ale ešte predtým si dám urobiť zo pár zásahov, zriedenie vlasov, ščernenie zubov, zakalený dých, implantácia bradavice a umelé fúziky. Ešte k tomu nejaké vhodné oblečenie a bude mať hanbu až. No a prečo to všetko robíte? Bol mi neverný sviniar, ale na rozvod nemôžem pomýšľať, pretože máme 3 malé deti. No a myslíte, že to zaberie? Poradili mi to moje kamarátky a im sa tento spôsob pomsty veľmi páčil.
Keďže však pri týchto operáciách ide o zmeny trvalé, je potrebné, aby naše pacientky navštívili psychiatra, ktorého tu tiež môžete nájsť. No a tento psychiatr nám spraví rôzne psychologické vyšetrenia, aby sme zistili, či ide len o určitý afekt tej pacientky, alebo či ide o jej trvalý záujem. No a ako sú odstraniteľné tieto vaše zákroky? No v podstate všetky tieto zákroky sú odstraniteľné. Čo sa týka tých zákrokov tej prvej a druhej kategórie, je to o mnoho jednoduchšie, pretože napríklad bradavica alebo akné alebo implantované chlpky sa dajú odtrhnúť alebo oholiť. Vlasy, ktoré sú zošedivené, sa dajú zase zafarbiť. Potom zase na zažltnuté zuby stačí použiť obyčajnú klasickú pastu. No a napríklad na mastnú pleť alebo na mastné vlasy tiež už máme špeciálne mydlo. Najťažšie je to s treťou kategóriou operácií, ktoré vykonávame, pretože keď ich chceme vrátiť do toho pôvodného stavu, tieto operácie sú veľmi bolestivé a predovšetkým sú veľmi finančne náročné. Prečo sa niektoré ženy rozhodnú pre tento krutý chirurgický zákrok? Pozrite sa, väčšinou ich k tomu vedú vážne okolnosti. Alebo trauma z nejakého nepríjemného zážitku. Sú to ženy nešťastné, ktoré príčinu svojho nešťastia vidia vo svojej kráse. Môže to byť napríklad trauma zo znásilnenia. Mali sme niekoľko prípadov žien, ktoré týmto spôsobom sa snažili vyhnúť obťažovaniu na pracovisku. Alebo potom to boli ženy, ktorým ich krása prekážala na ceste za kariérou. Navštevujú váš salón aj muži? No mali sme zopár aj takých prípadov, ale väčšinou ide o recesistov. Ale veď prečo nie, keď si zaplatia, my nalepíme bradavicu aj na zadok. Vy ako psychologička, ktorá pracujete pre salón BIST, nemôžete podvedome skôr navádzať ako odhovárať od týchto operácií? Tak v prvom rade ja nepracujem pre salón BIST. Som tu ako povinná súčasť ich činnosti. Spolu so schválením služieb v salóne BIST Lekárska komora na svojom zasadnutí schválila aj povinné konzultácie so psychológom pri tých operáciách, ktorých následky nemožno odstrániť inak ako chirurgicky. Bez môjho odobrenia nemôže žiadna takáto operácia prebehnúť, aj keby pacientka ponúkala, povedzme, 10-násobok pôvodnej sumy. No a čo všetko musí podstúpiť pacientka, aby bola pripustená k tejto plastickej operácii? No k plastickej operácii možno pripustiť pacientku až po 2-týždennom pozorovaní. Množstve testov, množstve sedení, kedy som si ale absolútne istá, že pacientka je mentálne v poriadku, že nekoná v afekte a že si je plne vedomá následkov, ktoré z tejto operácie prípadne môžu vyplývať. A zamietli ste niekedy operáciu? Každá druhá takáto žiadosť je zamietnutá. No a nerozmýšľali ste o tom zriadiť si radšej salón krásy? No, vybavenie na to máme, avšak stratili by sme imidž. My v podstate len deformujeme. No a o tú pôvodnú operáciu, teda operáciu do pôvodného stavu sa u nás môžu uchádzať len pacienti, ktorí sa podrobili operácii. Prezradíte nám, prečo ste sa rozhodli ísť na plastickú operáciu? Nie. A myslíte, že to zaberie? Dúfam, že áno. A ste nám ochotná potom sa ukázať? Nie. No a za koľko si tak priemerne nechávajú robiť operáciu? Viete čo, nechcem byť veľmi konkrétna, je to od tých 160 korún až po 60 000, ale naše pacientky si vyberajú kombináciu jednotlivých služieb. Ak si myslíte, že salón BIST je len pre niektorých ľudí, ktorí to nemajú v hlave v poriadku, ste na omyle. Salón BIST je veľmi prosperujúci podnik, ktorý obslúži denne 20 až 30 pacientov zo Slovenska a zo zahraničia.
Stierace žreby sa u nás objavili z čista jasna a treba povedať, že sa veľmi rýchlo udomácnili. Mnohé z nich vám ponúkajú možnosti vyhrať astronomické sumy. Či sa s nimi dá zbohatnúť, to už nechám na vás. Pravda, že nechceme v žiadnom prípade spochybňovať podstatu rôznych tých lotérií, pretože väčšina z nich venuje časť zisku na humanitné účely. Chceme vás len upozorniť na jeden veľmi dôležitý fakt, že pri kúpe žrebov a manipulácii s nimi si môžete poškodiť aj svoje zdravie, pretože sa objavili veľmi nebezpečné stierace žreby, ktoré sa nazývajú Einundzwanzig. Stieracie žreby. Fenomén, ktorý opantal mysel mnohých Slovákov. Večne sa sťažujeme na nedostatok peňazí, ale pritom sme schopní minúť aj 1000 za mesiac v nádeji, že práve dnes vyhráme obrovskú sumu peňazí. Témou našej reportáže nie je zistiť, aké sú vaše šance, ale upozorniť vás na nový druh žrebov, ktorý môže negatívne vplývať na vaše zdravie. Môže byť podľa vás stieranie niektorých žrebov zdraviu škodlivé? Neviem, akú otázku som to... No, neviem vám povedať. Možno, že áno. Myslím si, že nie, ale tak môže byť, akože čo sú tie známky, tak môže byť hádam aj v tom žrebe niekedy nejaká tá narkotikum alebo niečo také. No myslím, že by sa to mohlo stať, nie? Pri stieraní žrebov Einundzwanzig sa uvoľňujú dve substancie. Jednak sú to veľké častice, ako máme možnosť vidieť, ktoré však nie sú zdraviu škodlivé, ale potom sú to mikroskopické čiastočky voľným okom neviditeľné, ktoré keď pacient potenciálny vdýchne do plúc, môžu mu spôsobiť veľké problémy. Zákerná je pri tejto činnosti skutočnosť, že mikroskopické čiastočky, ktoré sa uvoľňujú zo stieracej plochy, nepostihnú len samotného stierača, ale aj ľudí nachádzajúcich sa v bezprostrednom okolí. Čo by ste poradili kupujúcim lotérie Einundzwanzig, ako stierať tieto žreby? V prvom rade by som im poradil, aby stierali v závetri podľa možnosti. Vôbec najlepšie by bolo, keby radšej stierali žreby Einundzwanzig doma, kde sa nikto v ich bezprostrednom okolí nenachádza. Sami by mohli pri tejto činnosti zadržať dých, prípadne použiť ochrannú rúšku, ako máme my. A rozhodne by som vylúčil dýchanie pri tejto činnosti ústami, pretože práve vtedy sa tieto mikroskopické čiastočky najľahšie dostanú do plúc. Ja som dosť veľa stieral týchto žrebov Einundzwanzig, niekedy aj 20-30 denne a po istom čase sa začali vyskytovať také problémy s dýchaním, hlavne ráno. Som mal dosť veľké problémy. Som vyslovene tak chrípel a sa to nezlepšovalo. Tak som navštívil lekára a vlastne ten rentgen ukázal, že je to zapríčinené týmito žrebmi Einundzwanzig. Tu na rentgenovom snímku môžeme jasne badať škvrny. Pacientom s týmto ochorením poskytujeme zdravotne nezávadné ovzdušie a plúca sa prirodzenou svojou funkciou zbavujú týchto čiastočiek v priebehu 6 až 7 týždňov. U pacienta, ktorý sa však na toto nelieči, môžu nastať v priebehu krátkeho času komplikácie s dýchaním. Ja sama nekúpujem tie žreby, takže neviem. V živote som si nekúpila žreb. No a podľa vás môže také niečo existovať, že človek to zoškrabáva, dostane sa to do vzduchu, potom sa toho nadýchne a má z toho nejaké zdravotné problémy? Môže byť, neviem. Podľa mňa môže. Ja na to vám neviem odpovedať. No to je fólia, rozumiete? A fólia musí mať lep a tak ďalej, rozumiete? To znamená, že keď to malé decko čuchne na to, s prepáčením za výraz, tak rozumiete, to môže ako fólia, no to je zdravu škodlivé. Hej, dobre, ďakujem. Myslíte si? Ja si to myslím. Podľa vás je to nákazlivé, infekčné? Nie, hovoril aj doktor, že absolútne nie je to infekcia, áno, je to vlastne napadnutie plúc týmito čiastočkami a vlastne povedal, že ešte nejaké 4-5 týždňov tu budem v nemocnici a potom to ja vlastne vykašlem všetko von a bude to v poriadku. No a povedzte teraz vy úprimne, budete ďalej stierať žreby? Tak je to veľká vášeň, viete, no ale
Asi áno, ale tieto 21, tie už nie. Tieto ostatné žreby, tie sú v poriadku, takže tam žiadna nejaká nákaza nehrozí. Momentálne máme na našej klinike 5 pacientov s týmto ochorením. V rámci Slovenska je registrovaných 12. U žiadneho z nich nenastali nejaké väčšie zdravotné problémy, pretože včas vyhľadali lekárskú pomoc. V tejto súvislosti by som rád upozornil všetkých občanov, ktorí si zakúpili losy 21 a ktorí častejšie prišli s týmito žrebmi do styku, aby radšej preventívne vyhľadali lekárskú pomoc. Osveta a dobré slovo pravdepodobne na Slovákov neplatia. Pán doktor, nedalo by sa nejakými preventívnymi opatreniami chrániť zdravie našich spoluobčanov pred stieracimi žrebmi? Áno, samozrejme, že by sa dalo. Naša nadácia sa snaží vo svojom programe sklbiť prevenciu s pomocou už postihnutým občanom. V spolupráci s istou nemeckou firmou vyvíjame momentálne nový povlak na stieracie žreby, ktorý by bol zdravotne nezávadný. Tieto žreby by sa mali objaviť v predaji začiatkom budúceho roku a budú výrazne označené na zadnej strane zeleným krúžkom a s nápisom tento žreb nie je zdraviu škodlivý. Výnos z predaja týchto žrebov plánujeme použiť na liečbu už postihnutých občanov. Pre objektivitu musím ale povedať, že už aj niektorí organizátori v súčasnosti označujú svoje stieracie žreby maličkým nápisom pozor, stieranie žrebov je zdraviu škodlivé, nebezpečenstvo vdýchnutí a zotretých častíc. Takže si to zhrneme, kupovať a stierať žreby alebo nie? No, zo zdravotného hľadiska je v podstate kupovanie a stieranie žrebov bezpečné v tom prípade, ak dodržíme niektoré zásady. Ide o to, že by sme žreby mali zásadne stierať doma. V prípade, že to už nemôžeme vydržať, tak stierame losy niekde v závetrí. Snažíme sa pri stieraní zadržiavať dých, pri najhoršom dýchame nosom. A ak už teda stierame viacero losov, tak používame rúšku, aby sme zabránili prieniku zotretých častíc do našich plúc. Takže treba prekonať túžbu, aby ste sa dozvedeli hneď, či ste vyhrali alebo nie. Tá výhra vám neutečie a zdravie je prednejšie. Sme radi, že naše reportáže vás oslovili, o čom svedčí táto hromada listov. Pýtate sa na mnohé otázky, ale žiaľ, čas nás tlačí, takže môžeme odpovedať iba na 4 listy. Ale v podstate sú to vzorové otázky, ktoré sa najčastejšie v listoch vyskytujú. Takže prvý list prišiel z Modry, píše pán Peter Miškov. Pýta sa v podstate ako mnoho iných divákov, ako je to s limitom na zber húb v prípade, že je podnikateľ a predajom húb sa živí. Milý Peter, ako je ostatní diváci, ak máte živnostenské povolenie so sebou pri zbere húb, môžete byť pokojní, pretože pre vás limit neplatí. Môžete nazbierať koľko len chcete húb, pretože je záruka, že ich spotrebujete tým, že ich predávate a ľudia majú húby na stole. Ďalší list sa týka reportáže o víruse SP, čiže o víruse v elektrospotrebičoch. Napísali ste nám mnohé svoje postrehy, zážitky, ako to pôsobí, ako sa tento vírus prejavuje. A napísala nám aj pani Mária Ležáková z Bratislavy, citujem jej list. Jedného dňa som sa rozhodla povysávať byt a zdalo sa mi, že vysávač ako si neťahá. Keď som ho začala skúmať, zistila som, že miesto toho, aby vzduch vťahoval, tak z hadice fúkalo smerom von. Môj manžel sa mi smial, vraj na čo som si kúpila taký veľký fén, ale mne do smiechu nie je. Poradte mi, kde je otvorená čistička zavírených prístrojov. Milá pani Ležáková, my veríme, že vám do smiechu nie je, ale zatiaľ vám nemôžeme poradiť, kde takáto čistička funguje. Zatiaľ vraj na to nie sú peniaze. V treťom liste diváčka ďakuje za upozornenie o baktériách, ktoré dokážu napadnúť striebro, pretože, a teraz už citujem, som dlhoročná pracovníčka národného podniku Klenoty, mala som možnosť kupovať lacnejšie strieborné šperky z Egypta, Indie a iných exotických krajín. Mám v nich uložené celé úspory. Dali sme šperky do starej nepoužívanej chladničky a podľa vašich rád sme ju obalili vzduchotesne igelitovým trojnásobným obalom, ktorý dokonca manžel tepelne zvaril. Čo však teraz stále mám strach. Nemôžem tieto šperky proti baktériám poistiť. Milá pani diváčka, môžete, ale nie proti baktériám, ale iba proti živelným pohromám. Najlepšia
pôjdete do akejkoľvek poisťovne a tam sa osobne informujete. No a posledný list sa týka výstavby metra v Bratislave a posúvania starého železného mostu. Napísal ho pán inžinier Ondrej Bohuľa z Bratislavy. Citujem. Z technického hľadiska je nemožné posunúť konštrukciu mostu o 400 metrov. Úspešné posunutia v Španielsku alebo v USA sa mohli uskutočniť iba s mostami, ktoré mali niekoľko rokov. Bratislavský most postavila ešte Červená armáda a je spájaný oceľovými nitami. Mosty inde boli z jedného poťažme 2 kusov železa. Keby chceli most posunúť, rozpadne sa. Pán inžinier Bohuľa z Bratislavy, môžeme vás upokojiť, že most sa nebude posúvať, pretože ruská firma, ktorá chcela realizovať výstavu metra v Bratislave, dostala lukratívnejšie ponuky na Sibíri. No a asi sa tento prípad bude riešiť pred Medzinárodným súdnym dvorom v Hágu, pretože slovenský partner ruskú firmu zažaloval.